Bača je zodpovedný prakticky za všetko. Za ovečky, za chlapov, za výrobu syra, za všetko. Nie, ja nechodím pás. Ja len zabezpečujem ten predaj syra všetkého, aby mali chlapi na výplaty, aby mali čo jesť, aby mala manželka čo variť im a tak. Jedno s druhým, no ja mám toho dosť napletené. Ale nie, ja to mám zdedené prakticky. Podľa oca, ako robil, tak to robím ja s tou láskou a zatiaľ sa mi to darí, ďakovať Bohu. Súčasné baščovstvo má v tom výhody, že sme nie tak ďaleko v horách, že máme elektriku, vtedy tam nebolo ani elektriky, ničoho nič. To len mali nejaké lampášiky a tak si svietili s tým. No a zase oni mali v tom výhodu, že nemali toľko hygieny určite ako v tejto dobe. Že to musíme mať precízne všetko, antikorové nádoby a tak. Vtedy sa v jednej kolibe varilo všetko, aj spracovávalo, aj spávalo všetko, aj syráren tam bola prakticky, úplne všetko. Teraz to máme rozdelené, tam sklad syra, tam sklad oštiepkov a je teplý sklad, studený sklad, výroba syra rozdielne úplne. No nie, to je neporovnateľné s tou dobou, čo teraz. Hodne Čechov tu naprejde, aj Nemci sa tu stavia, aj Angličania tu boli. Ale dosť pomerne ľudí takto. Ale aj tu prídu, aj tu návodci, mne tiež prišli tu návodci, mi zobrali 4 ovečky, mi zabilo na jar, ale odtedy mám pokoj, lebo ich tak, snažím sa ich zatvárať do oplotku elektrického a odtedy som mal pokoj. No. Dúfam, že mi to už nepríde toho roku.
súčasnosti je trhová cena vlny 13 korún za kilo zhruba. Tak to sa nevyplatí ako na vlnu chovať ovce. Ako predtým to bolo efektívne, keď vlna stála okolo 200 korún kilo. Ovečky strihame 2-krát do roka vždy. Máme takých starých strihačov z Detvy. Oni si zoberú vlnu a za to nám ostrihajú ovečky. Kým mi bude slúžiť zdravie, dúfam, že ešte sa budem tomu venovať. No. Zatiaľ som ešte v pohode, tak aj do budúcna. Pôjdeme buď tam, kde si, alebo tam. Niekde sa, ale kde si to vyriešime len.